Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Milí televízni diváci, vítam vás v ďalšom vydaní Dialógov z ZVTV. Dnešným môjim hosťom je pán Jozef Hrdlička, ktorého tu vítam. Ďakujem pekne, príjemný deň, prajem. No a povedzme si, tak ako to ja zvyknem hovoriť, s kým teda máme dočinenia. Jozef Hrdlička je slovenský politik, súčasný predseda komunistickej strany Slovenska, bývalý poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, bol zvolený za poslanca Národnej rady vo volebnom období 2002-2006 za KSSS, bol členom výboru Národnej rady pre sociálne veci a bývanie a členom výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre vzdelanie, vedu, šport, mládež, kultúru a média. 25. novembra na zvláštnom sneme bol zvolený 2006 bol zvolený za predsedu KSS. Bolo to v Bratislave. Takže pán Hrdlička, vy ste už niekoľkokrát boli zvolení od vtedy, niekoľkonásobný predseda KSS. Poďme na takú prvú, myslím, že obligátnu otázku. Aký je rozdiel medzi tou KSS do 89. roku alebo 91. a tou súčasnou KSS? Tak treba povedať, že komunistická strana Slovenska po roku 1989 prebiehala istou reformou, dá sa povedať transformáciou. Treba to samozrejme vnímať v kontexte tých udalostí, ktoré priniesol november 89. A ako je ľuďom, ktorí sa trošku zaoberajú o politiku, zrejme známe, tak bývalá KSS sa transformovala na stranu demokratickej ľavice. No a toto bol taký nejaký impuls medzi tými mnohými komunistami, ktorí v tej KSS SDL a teda SDL boli. Ten impuls nesúhlasu s takouto transformáciou a teda v roku 1992, dá sa povedať, vznikla súčasná komunistická strana Slovenska. Treba povedať, že súčasná KSS, teda, ktorá vznikla v roku 1992, neodmieta tú politiku, ktorú robila komunistická strana Slovenska, Československa do roku 1989, teda v tom zmysle, že si myslíme, že mnohé tie pozitívne veci, ktoré boli po tej druhej svetovej vojne od roku 48 až do roku 89 vytvorené tie hodnoty obrovské, tak že je to inšpirácia aj pre súčasnosť. Samozrejme, že sa kriticky pozeráme na mnohé veci, ktoré v tom období prebiehali, hlavne po druhej svetovej vojne, 50. roky, ktorý koniec koncov bol aj samotný Husák v tomto smere obeťom. Takže sme kritickí mnohým praktikám, ktoré boli aj v komunistickej strane Československa, Slovenska, ale aj na rôznych tých úrovniach štátu, ktoré boli realizované. Takže ten zásadný rozdiel, no, na jednej strane kontinuita, na druhej strane sa dnešná KSS snaží pozerať na ten vývoj tak, ako beží, snaží sa ho akceptovať a na základe toho trošku aj prispôsobiť a formulovať tú svoju politiku. Ale v každom prípade, ako komunistická strana, teda aj názvom komunistická, my sa hlásime k tým hodnotám marxizmu, my sa hlásime k tomu prvému modelu socializmu, ktorý tu bol, vidíme ho naozaj ako istý vzor pre budúce hľadanie alternatív tých spoločenských pomerov, ktoré tu sú. Čo si myslíte, prečo vlastne skončil ten socializmus u nás, východné Nemecko, Polsko, Maďarsko a tak ďalej. Čím to bolo? Bol zastaralý? Alebo ten tlak zvonku, ten bol silnejší? Alebo... Tak treba povedať, že zrovna tieto krajiny strednej Európy boli pod takým silným vplyvom toho sovietského modelu, toho sovietského vedenia. A samozrejme, táto otázka je veľmi komplikovaná v tom, že chcelo by to analyzovať samostatne jednotlivé krajiny. Ale aj ako historik musím povedať, že ten sovietský model socializmu sa zrútil preto, lebo sa začal rúcať práve v Sovietskom zväze. A dovolím si povedať, keď by som sa trošku sústredil viacej na Československo, a to by sa dalo aj dokumentovať naozaj archívnymi výskumy z 90. rokov alebo z konca 80. rokov, aby som teda chcel zdôrazniť, že v Československu reálne neexistovali objektívne podmienky na, nazvime to, prevrat. V tom, naozaj aj v roku 1990 bol robený prieskum v Československu už po roku 89, cez 78% občanov vyjadrilo za zachovanie socializmu, akurát samozrejme za príjmanie viacerých reforiem tej spoločnosti. Čiže tým chcem povedať, že v Československu neboli objektívne podmienky na to, aby ten systém padol. Ten systém padol zvnútra. Proste bol to vplyv Sovietskeho zväzu. Vieme veľmi dobre, že do toho to boli zaangažované aj východné, aj západné spravodajské služby a takým spôsobom
potom nakoniec k tomu prevratu, ako my v KSS hovoríme, došlo. Dobre, ale poďme teda trošku do súčasnosti. Ja som si našiel niečo o vás a o komunistickej strane Slovenska na internete. Je to dohľadateľné veľmi voľne. Tak čo sľubuje komunistická strana? Napríklad zvýšiť počet štátnych podnikov, z ktorých ziskov by sa financoval rozvoj Slovenska a zvyšovanie životnej úrovne občanov. Presadzujete vo svojom volebnom programe. Vieme, odkiaľ hovoríte, vieme, odkiaľ zobrať ekonomické zdroje a na trvalo udržateľný rozvoj. Prvou programovou prioritou je transformácia ekonomiky zo súkromnej na pluralitnú. Takže toto sú vaše slova. Áno, pluralitná ekonomika, alebo nazvime to demokratizácia ekonomického systému. Mimochodom, keď sme spomínali tie novembrové udalosti a samotný november 89, tak aj po novembri sa hovorilo, že treba, aby bolo demokratizovaný ekonomický systém. V tom období išlo o privatizáciu štátnych podnikov, dá sa povedať aj o istú transformáciu družstiev a tak ďalej, tak ďalej. My dnes hovoríme to isté, teda treba demokratizovať ekonomický systém, ale teda prvá podmienka, strategické podniky dnes už musíme získať do rúk štátu, teda hovoríme o tom, že získať do rúk štátu a obnoviť štátne podnikanie. Ak sa nemýlim, ak som si to dobre nejak tak naštudoval, tak v súčasnosti na Slovensku je 5-6 štátnych podnikov. Všetko ostatné sú privátne spoločnosti a žiaľ aj nadnárodné spoločnosti. A treba si uvedomovať, že ten nadnárodný kapitál, tie nadnárodné spoločnosti, tých 80% ziskov očerpávajú a idú mimo hranic Slovenskej republiky. Keď hovoríme o demokratizácii, alebo teda o zabezpečení ekonomických zdrojov na rozvoj sociálnej sféry, na rozvoj zdravotníctva, kultúry, športu, výstavby bytovej a mnohých iných odvetví, tak na to štát musí mať peniaze. A ten štát v súčasnosti tie peniaze nemá, preto neustále sa len veci látajú, alebo sociálni demokrati príjmajú len rôzne krátke balíčky, ktoré koniec koncov síce pomôžu ľuďom, ale dohromady nič nevyriešia. No a pravicové strany budú realizujú populistickú politiku príjmaním takisto drobných nejakých sociálnych úprav. Ale v konečnom dôsledku to nie sú podľa nášho názoru koncepčné riešenia. Ten štát musí mať ekonomické zdroje, aby plnil svoje poslanie voči našim spoluobčanom. A môže ho plniť len keď budú existovať podľa nášho názoru štátne podniky. Čiže určité podmienky vytvorené. Slovensko by podľa vašich slov mohlo vyrábať potraviny, lieky, obojživelné záchranné vozidlá, nábytok, exportovať minerálnu vodu. Socializmus dokázal, že podmienky v štátnych rukách vedia zabezpečiť prácu i spravodlivú odmenu pre všetkých, pretože sa neženú za maximálnymi ziskami, ale stačí im rentabilnosť. To ste povedali vy tiež. Tak, áno, samozrejme. Tak ako už ste aj vy sám spomenuli, za toho socializmu, do toho roku 1989, ku ktorým teda tým mnohým pozitívam sa hlásime, naozaj to Československo, Slovensko bolo potravinovo sebestačné. Naozaj tu bola gigantická bytová výstavba. Vyrábali sa tu, ja neviem, turbíny, vyrábali sa tu tanky a mnohé, mnohé iné veci. Samozrejme, nebudeme teraz rozprávať o tom, čo všetko sa tu vyprodukovalo, vybudovalo. Ale je to istý vzor, alebo teda aj dôkaz toho, že aj taká malá krajina, ako je Česko, ako je Slovensko, môže byť v mnohých oblastiach sebestačná, alebo teda môže v mnohých oblastiach produkovať naozaj skutočné hodnoty. Sa pozrieme dnes. Dnes sme obyčajnou montovnou halou západných automobilov. No a podstata je tá, teda, že celý ten náš strojársky, kožiarsky, papiernický priemysel buď padol, alebo živorí, alebo teda je vyciciavaný prostredníctvom nadnárodných korporácií. Preto hovoríme, že sú teda, mali by byť odvetvia, kde máme aj my ako Slovensko, Slováci tradíciu, ktoré by mali byť pod kontrolou štátu. A tie zisky, ak sú to štátne podniky, tie zisky proste zostávajú na Slovensku a tá vláda už nedisponuje len so zdrojami z príjmov alebo z fondov Európskej únie, ale disponuje a spravodlivo prerozdeľuje tam, kde to v spoločnosti treba, tie zisky, ktoré tu zanecháva štátny podnik. Keď som spomenul fondy Európskej únie, musím povedať, že je mi dnes smiešno, a opäť budem trošku nostalgický, keď sa pozrieme aj po tej Bratislave alebo po tých mestách na Slovensku, čo všetko sa dokázalo vybudovať do toho roku 1989. A dnes, keď sa niekde na nejakom obecnom úrade alebo niekde v meste podarí zrekonštruovať školu, tak zabijú tam veľkú tabulu, modrú tabulu s hviezdičkami, kde je napísané z fondov Európskej únie. Ale treba povedať, že my sme to v tom Československu aj na tom Slovensku dokázali vlastnými rukami, vlastným umom vybudovať. Čiže toto sú veci, ktoré sú inšpirujúce a nemali by sme sa ich my na Slovensku, si myslím, zdávať.